Ahoj Míšo, ahoj Emile. Sešli jsme se tu proto, aby jsme si popovídali o střední Evropě. Střední Evropa, to je takovej náš domov. To je náš širší region, nebo můžeme říct blízké zahraničí, naše sousedství. A vy jste oba ze Slovenska, jste přijeli ze Slovenska na Trialog, si toho moc vážíme, že tady máme hosty. A Češi i Slováci jsou samozřejmě součástí toho většího středoevropského celku. I když není vlastně někdy úplně jasné, co všechno tou střední Evropou myslíme, jaký to má význam, kromě takového toho bezprostředního, že to je geografická blízkost, jestli to má také nějaký význam ještě další mentální, ekonomický, geopolitický. Takže ten pojem střední Evropy na jednu stranu je intuitivně pro nás všechny snadno srozumitelný, ale když se teda v tom začne trochu vrtat, začne se o tom diskutovat, tak se vlastně objevuje spousta takových otázek, které se někdy velmi těžko uzavírají. No, ta střední Evropa podle mě z politického hlediska je v těch posledních letech vlastně aktuálnější více než kdykoliv předtím, protože obě dvě ty naše země si po roce 89 a pak po rozdělení v roce 1993 slibovali, že ta zářná budoucnost je spojena s takovým tím nekritickým přijetím všeho západního a tím, že jsme součástí západu. A vůbec ta debata se tak sploštila, vždycky to bylo buď západ nebo východ, jako by střední Evropa vůbec nebyla. No a dneska, když vidíme, v jakém stavu je ten západ, co všechno se děje, ať už jde o válku na Ukrajině, do které západ, za níž má západ lví odpovědnost, nejenom tedy západ, ale i to Rusko, ale západ má obrovskou odpovědnost. Ať už jde o Green Deal, ať už jde o nějaké genderové experimenty a vůbec takový ten progresivistický vývoj společnosti, tak najednou řada Čechů a Slováků si uvědomuje, že na tom západě zas tak úplně doma není. A že to, co dneska přichází z západu, vlastně opravdu nechtějí. Takže proto si myslím, že to středoevropský téma je dnes politicky aktuálnější než kdykoliv předtím v posledních 20 letech. A já jsem vlastně vám toto téma navrhnul, protože každý z vás má trochu jinou perspektivu. Ne, že byste se možná přeli o střední Evropu, i když k tomu také možná dojde, ale Emile, ty jsi autor významných duchovních knih, razíš disciplínu, obor angelologie, jestli se to tak dá říct. Takže podíváš se nejspíš na tu otázku střední Evropy z hlediska duchovního, z hlediska, řekněme, nebo filozoficko-abstraktního. Míšo, ty jsi zase novinářka, takže tu střední Evropu zase sleduješ jako politická analytička, jako někdo, kdo i také různě cestuje, jak po střední Evropě, tak i v tom sousedství východním a v tom sousedství západním. Tedy je to perspektiva zase někoho, kdo, řekněme, drží prst na tepu těch bezprostředních událostí. Já bych teda začal z toho hlediska, řekněme, duchovnějšího, hlubšího. Když se řekne střední Evropa, tak se tam nabízí takové 3 otázky. Nabízí se otázka možnosti vůbec autonomie, nějaké autonomie střední Evropy, jestli má smysl o něčem takovém uvažovat. A pak ten vztah k tomu východnímu sousedství, západnímu sousedství. To jsou takové věci, které bychom mohli dneska probrat. Kdyby si teda, Emile, vybral jednu z těch 3 otázek, kterou by si začal a řekl nám, co si o to myslíš. Ďakujem za pozvanie a za slovo. No, toho by bolo viacej, možno postupne. To je téma, ktorú ja 30 rokov riešim a ja sa dívam teda na veci ako taký filozof z takého veľkého pohľadu akoby tých psychologických archetypov, hodnotových štruktúr, ktoré sú za dejinami a skúmam dejinné cykly a typológiu národov v takých tých veľkých vlnách mentalít a tých kultúrnych premien.
ja z tohto hľadiska viem akoby doplniť, že vo svetle týchto takých hlbších zákonov, tých vývoja psychických síl a takto sa potom tie politické udalosti jednotlivé zrazu aj vysvetlia mnohokrát z hlbšieho hľadiska, alebo niekedy sa dajú aj predpovedať na dosť dlhú dobu dopredu. Moja vlastne taká prvotina, čo som vydal, bola brožúrka, že duchovná úloha strednej Európy, ako súvisia rozprávky s politikou. A to bolo presne pred 30 rokmi vyšla a bola to len taká prednáška, viac intuitívna než odborná. Ale no a teraz sa to ukazuje, že musíš to vydať znovu, lebo sa to naplňuje. A co jsi tam teda předpověděl tehdy? Co se teď naplňuje? Ja som vtedy, to bola doba keď ešte sa len debatovalo, či vlastne ideme vstúpiť do Európskej únie, po Mečiar a tak. A vtedy som ja teda urobil prednášku, že čo máme robiť a že kam to povedie. A hovoril som zrazu úplne iné veci, než všetci ostatní, lebo všetci predpokladali, že budeme malé Švajčiarsko, že príjmeme, jednoducho skopírujeme tie zákony zo západu, ktoré už, že tam oni všetko to majú dobre. A ja som zrazu hovoril, že nie, že veď my musíme mať máme nejaké vlastné vlohy, iné trochu než západ. Z tých vloh vyplýva vlastne nejaká úloha, nejaké poslanie, ich nejako premeniť konštruktívne, že musíme mať nejaký vlastný rozum a akoby vlastný ideál a že to nebude dobre, lebo keďže máme mylné myšlienky, tak nebudú dobre tie výsledky. No ale vtedy vlastne mi ľudia povedali, že čo ty tu filozofuješ, na čo? Ja som vlastne hovoril to, že poprvé som povedal, že áno, poďme do Európy, lebo duch času je ten, čo teraz ide zjednocovať Európu. A to ja som videl z rytmov dejinných, že ten nábeh na identitu, to spolupatričnosť Európy, to je pravidelne, to bolo viackrát už v dejinách. Takže sme byli v tom období, kdy sa sjednocuje. Áno, že to bolo vidno, že to už bolo za Karola V., kde to síce celkom nepodarilo, ale bolo to už za Karola Veľkého a v tom je určitý rytmus a tie práve ja akoby matematicky tam identifikujem. Takže hovorím, áno, je to úloha, ale pozor, skončí to zle, lebo Európa sa musí zjednotiť, je niečo ako duch Európy, niečo, čo tú Európu vlastne definuje a drží pohromade, čo jej dáva zmysel. A keď vynecháme ten duchovný obsah a bude to len ako o ekonomike, o konzume, že len clo zrušíme, tak tá duchovne prázdna Európa, som vtedy povedal, sa obráti na zlé, že to bude len do vreciek nejakých egoistických proste záujmov a všetko budeme nešťastní za jednu generáciu, sa budeme sťažovať, že to bola chyba, ale ja vám to hovorím dopredu. Takže ty si určitým způsobem anticipoval to zklamání ze západu v důsledku té duchovní vyprázdněnosti, že se to soustředí jenom v podstatě na ty otázky těch áno, to bol jeden hlavný, že teda máme budovať Európu, cítime, že je tu ten duch času, ale bez obsahu nejakého skutočného zmyslu sa to celé, akoby sa toho zmocnia tie zlé síly. Dobře, já bych v téhle chvíli možná se zeptal tebe, Míšo. Emil to teda otevřel tou otázkou vztahu k západu. Jo? Že vlastně tady, myslím si, že to pojal z toho hlediska duchovního, toho, že se tam jakoby vyklidil prostor těm negativním silám. Jak ty se díváš na ten vztah prostě Slovenska a západu? Protože že Slovensko, když se na to podíváme zase z hlediska úplně takový tý nejpraktičtější, že úrovně, tak jako to Slovensko se vlastně do těch věcí vrhnulo možná ještě s větší vervou než Česká republika. Jo, to, co jako odlišuje třeba ty naše dvě země, je účast v eurozóně. A jak teda ty hodnotíš, jako řekněme, ten proces nebo tu zkušenost těch 20 let Slovensko-západ?
Tak Slovensko vždy malo takú tendenciu utekať viac na západ, lebo všetci sme si mysleli, že tam je tráva zelenšia, že tam je krajšie, lepšie, že je tam... Bola to aj pravda, samozrejme, napríklad mali sme vždy aj hospodársky, ekonomický vzor v Nemecku. Dnes vidíme, že to Nemecko jednoducho krachuje, že tá situácia nie je taká, ako... Ale konečne sa nám možno, že splní, že budeme mať platy ako v Nemecku, čo to říká premiér Fiala u nás. Čo sme veľmi chceli. A áno, je to pravda, že viacej sme sa do toho tak hodili, už len tým, že sme rýchlo prijali euro, že sme ako chceli rýchlo ako kopírovať ten západ. Samozrejme, historicky, už aj z toho napríklad kresťanského hľadiska máme oveľa bližšie k východnej Európe, ale ekonomicky a takto sme chceli patriť na ten západ. Mne sa napríklad veľmi nepáči už len to prijatie eura, ktoré nás veľmi ekonomicky stiahlo dole. To, že Česko si tu ten svoj štandard udržalo, tak ako vidíme dnes, môžeme porovnať aj Česko aj Slovensko, že to bola oveľa lepšia cesta zachovať si tú svoju menu, tú svoju ako keby identitu. No ale ako vidíme, naozaj ten západ nie je taký vzor, ako sme si všetci mysleli. Zatiaľ, takže... Jo, tak já myslím, že to je takový pocit, který se teď šíří. A když se podíváme na slovenskou společnost, jak to tam vlastně? Je to jako rozdělený? Já mám dojem, že je hrozně rozdělená teda, jo? Že tam vlastně je taková skupina, řekněme, možná menšinová, která velmi tvrdě prosazuje, že to Slovensko je západní, a pak je tam, řekněme, taková většina, která úplně jako neví, co si myslet. Nebo jak ty se na to díváš? No, u nás vznikol nový trend, ani nie tak, že ideme na západ, alebo sme západ, ale my sme Európa. To je ako nový trend, ktorý sa teraz tlačí do hlavy, že my sme v prvom rade Európania a potom sme nejakí niekde Slováci. Hej? Takže teraz je byť moderné, je taký trend nový, že sme Európania, sme progresívni, sme moderní, ale sme súčasťou Európy a toho sa nepustíme. To je teraz také najnovšie vymývanie mozgov, ale samozrejme, keby sme sa pozreli na to, že naozaj tá Európska únia, ako povedal pán Pálež, je presne v takom stave, že ona je v tom rozklade, je to už len určitá skupinka, záujmová skupinka tých ľudí, ale ja si napríklad myslím, že tá Európska únia vznikla z dobrej myšlienky, hej, ten voľný obchod, to všetko mohlo fungovať a my ako Európa máme krásne historické korene, my máme čo ponúknuť, máme nádherné tradície a my tú históriu máme, ten svoj pôvod. My vieme udržať a tá myšlienka tej Európskej únie mohla krásne fungovať, keby, tak ako povedal pán Páleš, keby tam nevnikli tie také, nazvať to zlé sily, ale naozaj to platí vo všetkých teda spektrách. Vy jste se oba dva dotkli takové toho tématu, že ty jsi to řekla, že máme co nabídnout. Ty jsi, Emile, mluvil o nějakých vlohách, které možná máme. Když teda mluvíme o tom středoevropském prostoru, s čím si ho spojuješ? Co jsou jako takové zvláštnosti nebo vlohy, kterými ten středoevropský prostor se vyznačuje, může po případě obohatit jiné, může jim nějak přispět. Co to vlastně, jako, jak to vůbec uchopit ten prostor z toho tvého hlediska? To pre mňa je to východisko, akoby tá štruktúra tej národnej duše, pozorovať tie typológie. To stále má svoju platnosť, aj keď teraz sa to akože už neskúma. Že ja som vtedy to, čo som navrhoval, že poďme do Európy, ale že to je niečo ako, že, lebo akoby tá zemská psychologická geografia je podobná z nejakého záhadného dôvodu naozaj aj individuálnej, akoby takej psychogeografii, že napríklad východná a západná pologula sa podobajú na ľavú a pravú pologulu mozgu. A to ako vôbec nevieme prečo, ale nejak sa to tak rozložilo. To ja som v tej knižke písal a medzi týmto vedecké štúdie premerali, že naozaj, jak sa ide smerom do Ázie, tak oni využívajú viac akoby tú obraznú, intuitívnu hemisféru a smerom na západ to je proste ten utilitárny, zacielený racionalizmus cieľavedomý, ktorý je veľmi efektívny, ale vypadávajú z toho určité ľudské dimenzie potom, ktoré dávali vôbec zmysel životu. A toto som
aplikoval takéto veci aj na tú Európu, že vlastne my na východe, že všetci sme Európania, ale na východe musíme priniesť iné vlohy, že povedzme Západ vidno, že urobil tú vedecko-technickú revolúciu, ktorá zmenila celý svet. Ale ja som hovoril, že my máme vlohu a poslanie trošku niečo podobné urobiť, akoby jasné poznanie, ale bude to viac v takej duševnej, eticko-morálno-sociálno-ľudskej dimenzii. A že vlastne to naše osamostatnenie a tá dejinná rola, ktorú očakávali aj mnohí tí vlastenci, že to príde vo chvíli, keď objavíme túto našu vlohu a začne sa to premienať na nejaké plody. A možno iba vtedy predbehneme Západ a Nemcov a nie vtedy, keď budeme sa pokúšať vyrábať lepšie autá než Nemci. No napodobováním je určite nemôžeme předběhnout. Musíme mít něco svýho. Ja som hovoril, že naučme sa všetko od Západu, to je prvá úloha, čo oni vedia lepšie, ale že my musíme vniesť do Európy tie iné naše viac citovo, intuitívno vôľové určité vlastnosti. A ty myslíš, že jsme schopni nějaké takové syntézy jako středoevropani? Protože ty jsi to takhle rozdělil západní polokoule, východní polokoule a my teda z tohohle hlediska myslíš, že my jsme schopni té syntézy toho západu a východu? Jedna vec bola, že akoby to súčasne platí, že jeden ten rozmer bol, že my ako sme v strede viac medzi akoby tou západnou a úplne východnou Európou, čo teraz je Rusko, Bielorusko, Ukrajina. A tam som hovoril, že ľudia, to je jedno, čo vy tu budete politicky, to sú momentálne veci. Tu platí vec, že my vieme, že jedinec je zdravý, iba keď má rovnomerne rozvinuté obetie hemisféry mozgu a tie spolupracujú. A my nemôžeme vynechať jednoducho vyhodiť Rusko z toho celého a celý východ Áziu, že budú zlí a dáme železnú oponu. Že my potom to sa nám vypomstí. Že tu je potrebné, aby tie sily prúdili a že pretože my sme v tom strede, že my máme tú úlohu, nám vyplynie geograficky, že my máme byť mostom a máme sa usilovať to propojovanie. A že nie sa toho vzdať, že musíme mať akoby naozaj cieľavedomo hľadať tie cesty, to prepojiť a nerozseknúť to. To bol jeden ako rozmer toho, ale druhý bol taký, že vnútri tej Európy, keby sme vzali, že my sme skôr tá východná časť, takže to sa podobá akoby na ženskú a mužskú časť, že to má byť istá taká svadba, ale že tá svadba, som varoval, že ak sa to neodohrá tak, že budeme zneužití ako nejaká ľahká žena, ktorá bude ako zneužitá a zahodená a vykoristená a že budeme len poskoci, ale že my musíme, že ako rovnocenné manželstvo, kde si budú ten mužská strana vážiť tie ženské vlohy, bez ktorých by ona zblúdila. A že keď my zlyháme v tom, že nevnesieme tieto také duchovnejšie a aj morálnejší taký ten zmysel, takže Západ upadne v tom svojom nejakom extrovertnom racionalizme, že morálne začne padať a to teraz to zrazu ľudia už vidia. Aj tí nefilozofi, že kam to viedlo, lebo teda žiaľ som mal pravdu a sa to tak udialo a teraz nastal môj, že plán B, ľudia hovorím, bude taký, že potom už nebudeme my zachraňovať Európu, že my sme ju mali vlastne zharmonizovať. Tým propojením sme ju mali zachrániť. Áno, že tým by prosperovala. A teď ten plán B teda? No plán B je, že ako keď Rímska ríša Západorímska ríša zanikla v sťahovaní národov, čo sa práve opakuje. A Byzantská ríša horko ťažko ešte sa nejak zachránila. Celkem pak 1000 let fungovalo. A držala ešte 1000 rokov ako baštu tej civilizácie klasickej. Tak teraz už len plán B, že skúsme sa zachrániť a odpojiť sa nejako, aby sme nešli ku dnu s tou potapajúcou sa loďou. Dobře, k tomu se ještě dostaneme, k tomu vztahu východu. Já bych se chtěl teda, Míšo, zeptat tebe, když to vlastně ten Emil takhle předestřel, jakože ten středoevropský region je to místo toho propojování. No a třeba když se teď dívám jako na vaši vládu slovenskou v tom posledním roce, nedělá to tak trochu? Nebo jak to tam teď máte? Jak se vůbec díváš teda na tu roli té střední Evropy a třeba i na tuhletu aktualitu? Jestli to nějak souvisí s tím nebo nesouvisí?
No, ja úplne súhlasím s tým prirovnaním, že Stredná Európa je ten most. My by sme mali prepojovať aj z toho politického, geopolitického hľadiska. My si musíme hlavne uvedomiť to naše postavenie Strednej Európy, na ktoré sme zabudli. Lebo nás potrebuje aj tá ľavá, aj pravá hemisféra, ako to tu padlo, nás naozaj potrebuje, lebo my máme zaistiť tú rovnováhu. A keď už to zoberieme tak z toho praktického hľadiska, už len sme dôležití v tranzitoch ropy, zemného plynu. Takže my sme ten stred, ktorý by to všetko mal držať a prepojiť. A práve preto my by sme mali dodržiavať a udržiavať všetky vzťahy so všetkými. Či je to východ, či je to západ a byť takí tí najväčší diplomati. A naše miesto v tej Strednej Európe je naozaj veľmi dôležité, veľmi strategické a tú cenu by sme si mali uvedomiť, že my nemusíme byť posluhovači ani východu, ani západu, ani Američanom, ani nikomu. A myslím si, že na tú cenu, na to sme my zabudli. Že my sa stále tvárime a my sme malá krajina, nič nezmôžeme. Nie, to nie je pravda. My sme práve tá kľúčová stredná Európa, sme súčasť toho kľúča k tej rovnováhe a to by sme si mali ako uvedomiť a začať sa aj podľa toho správať. No možná je to trochu souvisí s tím, co říkal Emil, že my, když si nejsme vědomi své vlastní hodnoty, takže jsme jako, když nedáváme sami sobě dostatečnou váhu, ano, tak s námi pak jednají jako s lehkou ženou, že jo, kterou pak jako odkopnou. Já bych vám chtěl poděkovat za tuto první část toho našeho trialogu. Vidím, že to doplňování skutečně funguje. Emil mluvil o ženském, mužském principu, ty si mluvil o ropovodech a plynovodech a přitom se to, myslím, mluvíte o tom též. A já bych chtěl tedy poděkovat našim divákům za pozornost a pro naše předplatitele teď začíná druhá část, která je přístupná na platformě Hero, kde se podíváme trochu na ten vztah s východem. Na Ukrajine ja som chodil tam prednášať a som si predstavoval, že tam niečo vybudujeme, akože tam je tá energia mladistvá a som nešťastný z toho, že sa nechali akoby vtiahnuť do tej pekelnej špirály. V prvom rade ja som veľmi rada, že máme na Slovensku takú politiku, aká je teraz, pretože sme jedna z mála krajín, kedy si premiér dovolil oficiálne ísť, povedzme, udržiavať vzťahy alebo zlepšiť vzťahy aj s týmto východným blokom. Ono někdy ty Slovani mezi sebou se taky k sobě úplně pěkně nechovali, že jo? Když se podíváš rusko-ukrajinský vztahy, ukrajinsko-polský vztahy, to jsou vlastně jeden druhému nejhorší nepřátelé.